Všetci si mysleli, že je to navždy. Dnes ruky vystreté čakajú zázrak. Kto vám to vysvetlí, kto z týma zača? O čom to je? Kto z vás to vie? O kom to je? Nikto nevie. Museli tvrdé byť plány a normy, ktoré ste plnili vedený vzorný. Pri takých hodnotách a vašej borbe to by prekonal aj Stevie Wonder. Nejde vám do hlavy, keď beží Dallas, prečo tu nečaká ten prepih na vás? A prečo nemáte v záhrade bazén? Tvrdšie sme